Vieš čo to crowdfunding? Že nie? Tak nebuď lama a počúvaj. Crowdfunding je o dobrovoľných príspevkoch od lamám, ktorých nápad, projekt sa zapáči. Pričom aj v crowdfundingu platí niečo za niečo. Napríklad my sme kapela Lama Trio a chceme vydať debutový album Lamy Rocks a zároveň si urobiť reklamu. Preto, aby bol projekt úspešný, sme nahrali video, kde sme ukázali, ako spievame, napísali sme popis, ako sme sa našli, čo nás viedlo k tomu nahrať album, kde skúšame. Aby nám neprispievali len lamy, ale aj ostatné zvieratka, tak sme ponúkli aj odmeny. Tie totiž motivujú aj veľké zvieratá, aby prispeli. Naše odmeny sú úplne geniálne. Za 10 eur náš lamy album aj s otlačkami našich kopít, za 30 eur album a pozvánka na krst a za 100 eur vám urobíme parádny koncert vo vašom klube či u vás doma. Chceš aj ty zrealizovať konečne svoj sen? Vďaka Ideastarteru je to jednoduché. Zaregistruj svoj projekt už dnes.